Bardejovská nemocnica od útorka 14. apríla sprísnila pravidlá pre svojich pacientov. Každý návštevník musí ponovom prejsť vstupnou kontrolou. Tu zabezpečujú zamestnanci nemocnice za pomoci medikov a zdravotníkov z Košíc a Prešova v každom pavilóne. Pred hlavným monoblokom sa postavil červený stan. Pacienti, ktorí chcú prísť do daného monobloku, ale aj do tých ostatných, zoberie sa im anamnéza, či nemajú cestovateľskú anamnézu, či nemajú iné rizikové faktory, zmera sa im teplota. Ak je výsledok negatívny, pacient získa modré označenie a môže vojsť do nemocnice. V opačnom prípade sa dostane do červenej zóny, čo znamená, že je potenciálne podozrivý na ochorenie COVID-19. Nielen pacient, ale od budúceho týždňa budeme merať teplotu aj našim zamestnancom a každý, kto bude chcieť vojsť do akéhokoľvek pavilónu, musí týmto filtrom prejsť. Je to hrozne dačo. Je len tak na vyšetrenie? Áno, mám tam dceru. A čo hovoríte na to? No, rýchlo by sa to skončilo proste. V prípade pozitívneho výsledku na koronavírus sa pacient presúva do Prešovskej nemocnice. Pacienti s COVID-19 u nás hospitalizovaní nie sú a pravdepodobne ani nebudú. Bardejovská nemocnica je totiž zatiaľ na zozname tzv. Bielých nemocníc, ktoré si plnia svoju štandardnú funkciu aj v obmedzenom režime. Ambulantné služby fungujú, ale poskytujeme len akutnú a neodkladnú zdravotnú starostlivosť s tým, že ambulancie fungujú od 8. do 12. a po 12. funguje už len urgentný príjem a záchranná zdravotná služba, čiže po obede pacientov, bežných pacientov nevyšetrujeme vôbec, ale zabezpečujeme všetko tak, aby sme boli pripravení na pacientov z karantény, ktorí sú vždy podozriví, že môžu byť COVID-19 pozitívni.